Miro, ty si sa pohyboval v hudobnom priemysle, pracoval si ako manažér známeho speváka Rapera Kaliho v hudobnom priemysle, ako producent a aj si spieval. A teraz si sa rozhodol, že vstúpiš do politiky. Čo ťa motivovalo a ako ťa prijali? No, ono je to tak, že v roku 2020, keď sa začali diať všetky tie nepravosti, tak som najprv bol taký zúfalý, ja som to celé pochopil, že čo sa to tu deje a teraz pásky na regáloch a deti si tam nemohli vybrať, nemohli ste si topánky kúpiť. Ja som to celé pochopil proste, že a to verejné poníženie, že za tú pásku môžu ísť zapichaní a to bolo, to bolo strašné a ja som vtedy tak nahral prvé video a som sa tak rozčuloval, a mi to tak pomohlo, taká psychohygiena. A spravil som vtedy petíciu, lebo zakázali aj podnikať, aj koncerty, aj všetko, tak som spravil takú petíciu, som založil, že neberte nám hudbu, neberte nám slobodu. A poslovoval som známych interpretov. Ako sa zachovali? No, ja som akože nadšený do toho išiel, lebo som mm -hmm. vedel, že proste nám siahajú na nejaké práva a na peniaze a nemalo to celé ani hlavu, ani petu. No tak zachovali sa tak, že väčšina, že mm, ani ne... Mm. Potom bolo, našlo sa pár takých, to bolo, akože to bolo to najkrajšie od nich, že a ah, tak bracho, ja ti to zazdielam teda, ale vieš, no, tak všetci sa boja doteraz, nechápem čoho, keď nám ide o život doslova. Takže potom pri tom desiatom, ktorého som oslovil, tak ma to tak aj prešlo. Mm -hmm, to nadšenie. nadšenie. A som pochopil, že to teda také jednoduché nebude. A ja som od tej doby som tak aktívne vystupoval proti všetkým tým veciam, ktoré sa tu dejú. Vystupujem dodnes proti všetkým tým agendám. Totižto my tu nemáme energetické problémy, tu máme politické problémy, tu nemáme... To jediný problém, ktorý máme, je politický. A ja som pochopil, že inak ako politikov sa to dať nebude. Pretože chcem, aby bol môj hlas počuť čiže ne len na nejakom internetovom portáli alebo na nejakých sociálnych sieťach, ale aby reálne som vedel niečo urobiť a aby môj hlas teda závažil, tak som sa teda rozhodol vstúpiť do politiky. Ale ako to prebiehalo? Si si urobil nejaký screening politických strán, ako si sa rozhodol, že kde, lebo bol si chvíľku v Národnej koalícii a teraz si v Hnutí Republika, oslovili oni teba, ty ich, ako to prebiehalo? No v roku 2021... Mne sa veľmi páčilo, ako vystupuje Milan Mazúrek, Milan Uhrík a vôbec celá republika, ako vystupuje, tak ja som ich v roku 2021 oslovil s tým, že im chcem pomôcť, lebo ja som sa cítil sám, cítil som sa bezbranný. A ešte nie ako kandidát? Ešte ne, vôbec ja som s politikou nechcel mať nič spoločné. Ja som ich oslovil, že im chcem pomôcť, že ja neviem, tak sú to mladí chalani, páči sa mi, čo hovoria, tak keď potrebujú nejaké peniaze, pomôžem, keď viem pomôcť nejako ináč viem teda niečo okolo manažmentu, marketingu, že tak im pomôžem tak, že proste ako chcú, ale že ja im verím a sám proste ja neviem urobiť nič. A napísal som na Facebooku mi Milanovi Mazurekovi s tým, že však on tam má veľa ľudí a je poslanec a asi mi ani neodpíše, no ale odpísal mi. Milan Mazurek mi odpísal a povedal mi, že budúci týždeň budem v Bratislave, že stretneme sa a skutočne sa mi ozval jeho asistent. Stretli sme sa a... A ja som im teda ponúkol, že ja neviem, ako im mám pomôcť, ale že proste to tak cítim, že niečo treba urobiť. A potom to tak nejak porozprávali sme sa, tak úplne ľudsky. A potom vlastne to tak nejak stichlo a ja som sa zoznámil... Medzi tým? Medzi tým som sa zoznámil s Rudom Huliakom a zoznámil taký náš spoločný známy Milan Macula. A tak moja orientácia je jasná, pronárodná. A boli ti sympatické? No ono to bolo na začiatku tak, že tak chalani, čo ideme robiť? Takže sme tam sadli desiatí a desiatí, desiatí normálni ľudia a každý, k ho, čo ho trápi, taká tá spolupráca, taká tá ľudskosť, lebo pre mňa je najviac človečina, tá sa tu vytráca. A z tých ľudí bolo vyslovene cítiť, že to je človečina, čisté úmysly, čisté srdce a naozaj chcú niečo urobiť. Takže ja som išiel za tými ľuďmi, za tým pocitom. A ani vtedy som vlastne sa neplánoval venovať politike, ale iba byť nejakým prínosom, pomôcť. Uzadí, ako viem. hej, marketingovo ja, možno. A produčne, ja sa dodnes sa necítim ako politik. A potom, potom, som teda, keď sa začalo jednať o, tom, o tej spolupráci s sns a tak, tak som oteľ vystúpil, nebudem to viac rozoberať, vystúpil som oteľ. a potom som natočil rozhovor s Juditou Lašakovou a s Denim Kolárom a ozval sa mi znova Miňo a ponúkli mi miesto na kandidátke. Ja som povedal, že po poslednej skúsenosti moc nemám chuť sa venovať politike. A on mi hovorí, že Míro, ale ty neprestaneš. Ty budeš aj tak bojovať proti a bola by škoda, keby si zostal vysieť vo vzduchu A sám vojak v poli, hej. Tak som si tak uvedomil, že má pravdu. A ja už sa odmietam na niekoho spoliehať a sedieť doma a nadávať a podobne. Takže som sa rozhodol, že áno, aktívne sa zapojím a aktívne musím proste niečo urobiť. Nie je to uh, trošku paradox, lebo ty si Róm a im vyčítajú teda nejaké homofóbne proste ideológie alebo správanie, že tým vlastne uh, im vyfúkli vietor z plachet, možno takýmto kritikom? No toto, toto nálepkovanie, to je... Už prvýkrát, keď som napísal Milanovi Mazurekovi v roku 2021, tak som tam schválne napísal, že som polovičný Róm, keď je rasista, tak mi neodpíše, alebo sa so mnou nestretne. Naopak, stretli sa so mňou, boli veľmi priateľskí, veľmi ľudskí. Dodnes sú tam vzťahy, to je, to, to je úplne, že Mirko sem, Mirko tam. Akože toto absolútne to nálepkovanie, tú nálepku môže strhnúť a zahodiť, pretože to absolútne sa nezakladá na pravde. A uh, paradoxa, nepriskla teraz tebe nálepka, že nácek, keď si v republike? No, toto je ďalšia vec, že tá druhá strana tí liberáli plní demokracie a tolerancie, tak tí sa nepozerajú na to, že som polovičný Róm, alebo čo som urobil, alebo aký som človek. Automaticky som v republike, som nácek. To je každý desiatý koment, je nácek. Ja to ani nevysvetľujem, lebo za tie roky som pochopil, že to nemá význam s týmito ľuďmi komunikovať a vysvetľovať ich, tak to rovno blokujem. Ako nále je nejaká úražka, lebo oni automaticky týkajú, úražajú. Takže teraz som nácek, áno. Ako zobrala to moja rodina, že si vstúpil do politiky a práve do hnutia republika? No, oni vedia, moja rodina vie, že ja sa hnevám na všetko, čo sa tu deje od tej, nebudem legitimizovať tú skratku tej agendy, čiže od tej diagnozy F64, čo je porucha sexuálnej identity, od proste, cez všetky tie nepravosti, čo sa tu dejú, Uh, tak moja rodina vie, že ja to myslím úprimne, oni so mnou súhlasia, tak istý pohľad na toto majú, takisto sú pronarodne orientovaní, takže ma veľmi podporujú. Uh, ako zobrali ako tvoje deti? Lebo máme e, taký nejaký generačný kleš vo veľa rodinách. Je, že deti sa boja o to, ako ich rodičia a že chcú voliť a starí rodičia, že Fico, Úhrik, Mazurek a neviem čo. A deti práve, že sú orientované liberálne, lebo im sú sympatické tie ideológie. No ono je to tak, že u nás v rodine, napríklad mi veľmi pomáha synovec a netierka, e, to takisto vnímajú, že toto, čo sa tu deje, proste nie je správne. A sú si aj vedomi, napriek tomu, že sú mladí, kam to všetko smeruje, takže takisto mi budú pomáhať roznašať letáky a podobne. A ty si aktuálne utlmil tvoje uh, aktivity v uh, hudobnom priemysle? Áno, už je to dlhšie, áno, hmm. už vlastne v tomto smere. Úplne samot... sa venuješ politike a tomu aktivizmu. Áno, pretože napríklad aj keď sa nám nepodarí nastaviť alebo vrátiť ten zdravý rozum do spoločnosti, tak žiadne koncerty nebudú. O čom sa tu rozprávame? Však to tak bolo. Oni proste povedali, že nie. Potom sa niekde sa vytvárali nejaké boxy, tak ľudia tam stáli jak v akváriách. Keď títo blázni zostanú proste pri moci, tak možno sa ani nebude podnikať, možno nám zakažu spievať, však ja neviem. Však tu sa dialo normálne, že to nemalo ani hlavu, ani petu, však bolo, nám, to, to bolo šialenstvo, čo sa tu dialo. Tak ako sa môže niekto sústrediť teraz na svoje podnikanie. Dajme tomu tí ľudia, ktorí si otvorili rodinu, reštauráciu, zobrali si úvery, leasingy, nástroje, na PC a na neviem čo. A oni ich zatvorili, oni skrachovali. A teraz ako tí ľudia majú mať tú dôveru v štát, že môžem si otvoriť, alebo môžem začať podnikať, alebo môžem kľudne podnikať, čak tu sa všetko tak mení tak rýchlo a všetko smeruje práve, že proti Slovakom. Dnes sa podporuje všetko ostatné, ale Slovaci nie. Tak ako ja môžem kľudne, dajme tomu, podnikať? Ako ja môžem plánovať? Moja manželka je spevačka, 2020 chcela vydať album, mala nahraty. No vydala ho tento rok? Lebo sa nedalo. Aj keby sa vydal ten album, tak pre koho? Kde sa bude predávať? Kde sa urobi turné? Alebo... Takže tri roky nám ležal v šuflíku album, ktorý som ja textoval. Ako ja sa môžem sústrediť na, nejaké, na nejakú tvorbu? Chodíš po Slovensku teraz v rámci kampane a čo ti dáva tá kampaň? Lebo možno vďaka tej kampani sú oblasti Slovenska kúty, kde by si ich nikdy nezavítal. Čo ti dáva tá kampaň a čo ti vzala možno, že čas na rodinu a tak? Tak časovo je to určite náročné, ale ja mám strašne rád ľudí. Ja toto akože úplne vážne. Ja keď sa stretnem s týmito, a to už sa aj veľa, veľa ľudí sa poznáme, akože naozaj veľa. A ja keď sa s tými ľuďmi stretnem, tak ja sa s nimi vyobímam, s z nich ide. To je, to, je, to je úplne niečo iné, ako, ako, keď sa stretnete s tou nenavisnou druhou stranou, lebo bol som napríklad teraz na tom proteste pred divadlom Pavla Orsaka a a ja sa to tam pochopil, že tam je taká nenávisť voči nám, že ja to nechápem. A naopak títo ľudia, títo, pronárodne orientovaní. Alebo tak... aby som povedal aj bežní ľudia možno. Ani nemusia byť, že pronárodne bežný, bežní ľudia v regiónoch sú vďační za to, že politik k ním zavíta a nevidia ho len v košeli v limuzine v Bratislave. No tak to je úplne zle. Tak oni z nich ide také dobro, takú energiu mi dávajú. Ja sa s nimi tak rád objímam, to je, je normálne, ako keby sa stretli priatelia. Ja, Na ťa to chodím, energiou? Ja chodím veľmi rád medzi ľudí a vždy mi to akože ukazuje, že má to zmysel. Aj keď som to chcel miliónkrát zabaliť po všetkých hejtoch a po všetkých tých cenzúrach a trestoch a vyhraškach som si povedal, že kúrnik stojí mi to vlastne za to, ale to bolo vždy také chvíľkové a vždy som si povedal, že áno, stojí. Ty si založil iniciatívu Deti vám nedáme, zrejme tie progresívne liberálne ideológie, ktoré sa tlačia už aj do základných škôl, ťa k tomu motivovali, tak aby si mohol o tom viac povedať o tejto iniciatíve. Iniciatíva no. Deti vám nedáme vznikla ako protiváha toho čo, toho, čo sa tu deje, pretože my sa rozprávame o mrzačení detí. A to akože doslova, ja mám pripravené videá, ktoré akože chcem aj zverejniť, kde na západe si dávajú mladé dievčatá, ktoré akože nedosiahli, nedosiahli ani plnoletosť, si dávajú odrezávať prsia. A oni sa z toho tešia. Sú tam rodičia, ktorí, ktorí im tlieskajú týmto zvrateným. Ale všetci sa rozprávame doslova o mrzačení. Ako niekto môže schválovať amputáciu čohokoľvek? Akože keď si niekto povie, že ja som jednonožec, tak čo si dám amputovať nohu a budeme sa stretávať jednonohy a budeme si tlieskať, alebo však to je proste zvrátené, toto by sa malo doslova zakazovať a trestať. Na toto aj Igor Matovič poukazoval e, v nejakom videu a tiež bol potom cieľom útoku tejto komunity. E, to sú fí, fyzické zmeny, ale e, nemal, nie je cieľom tej iniciatívy aj nejaké ideologické e, názorové e, zmeny a podsúvania, ktoré už začínajú na základnej škole v tých učebniciach? Nie je to aj toto to, toho cieľom? Určite, ono to vlastne začína už v škôlkach, to akože nás o Slovensku sa rozprávame áno. v škôlkach. Čiže v škôlkach tie učiteľky... Uh, rozprávajú deťom, aké nebezpečné je jesť meso, ako ich to zabije, ako to zabíja planetu a tie deti, však to sú, oni majú mozog ako špongy a my sme pre nich mienkotvorcovia my ich proste usmerňujeme my dospelí. A teraz to dieťa sa vráti zo škôlky domov a povie, že už nikdy nechce jesť meso, lebo zomre mama, ani ty nejedz meso a planeta zhorí a ja neviem tieto veci. Toto tam absolútne nepatrí. V Nemecku napríklad uh, urobili v nejakej škôlke miestnosť na sexuálne hry, čo to, čo to pre Boha je, že sa vyzleče učiteľ a deti, všetko je na baze dobrovoľnosti, ale tak môžu sa dotýkať a podobne. Čo, o čom sa tu rozprávame? My sme robili minulý týždeň rozhovor s učiteľkou z Nových zámkov a tá nám povedala, že sa jej deti hlásia na hodinách mňaukaním a štekaním. Na základe tiež takýchto asi podsúvaní, takýchto, že môžete byť, čo chcete. Že nie sú tam určené hranice a to je podľa nej začiatok konca, keď deti nemajú jasné línie hranice. Toto je, ja preto to hovorím, že to je aj duševné mrzačenie, ale aj fyzické mrzačenie. To dieťa, keď si povie, že dnes ráno bude mačka, na druhý deň bude pes, ako to dieťa, ako ho máte usmerňovať, ako ono vám povie, že však ale mačka to nerobí, mačka sa neučí. Pes si nemusí upratať izbu. Áno, ona potom hovorila, že uh, zabrie najviac to, no ale keď si pes alebo mačka, tak musíš ísť aj tie konzervy pre psíka a nemôžeš chodiť k normálnemu doktoru alebo veterinárovi. A vtedy, že trošku začali rozmýšľať a potom si to rozmysleli tie deti. Toto by ma ináč zaujímalo, že odkiaľ to tie deti majú. Ja stále apelujem na rodičov. Treba sa rozprávať s deťmi. Treba im vysvetľovať a oni potom budú odolné voči tomu. Čím budú staršie, tým budú odolnejšie, pretože to je ďalší môj výrok, že keď sa my nebudeme venovať tým deťom, tak niekto iný to urobí rád. Za nás. A toto, toto využívajú tieto mimovladné organizácie, ktoré napríklad musím veľmi pochváliť program Hnutia Republika, akože ja som z neho doslova nadšený. A tam sa presne spomína aj táto kontrola, ten Zakofara, kontrola tých, toho financovania mimovladných organizácií čo je veľmi dôležité, pretože zvonka prichádzajú peniaze, aby tu šírili túto agendu. A ja sa naozaj divím, že kde si to nájde proste nejakých tých zastancov a fanúšikov. Že dajme tomu aj tých homosexuálov, lebo na nich je postavená celá tá agenda, ale oni sú obete. Na nich to je postavené, pretože spoločnosť ich akože už akceptuje. A na nich je postavené všetko toto okolo, ten bordel ale pritom samým homosexuálom to škodí a oni sú proti tomu. Áno, je väčšina takých, ktorí táto ostentatívna kampaň uh, im nie je povôli. Vy ste v Hnutí republike ale korigovali po tomto vyhlásení, lebo vy ste uh, tam mali také billboardy a megabordy, že zakážeme mimovládne organizácie, ale to bolo myslené tie politi politie, politické, tie politické, hej. Áno, samozrejme. Tak nebudeme tu trestať nejaké čo sa týka zvierat, nejaké slobody zvierat alebo podobne. Všetko to bolo mierené na, a cieľené na politické, áno, samozrejme. No a ďalšia vec je, že tí, tí voliči toho PS, oni keď sa pozrú na svojho lídra, na toho Šimečku, či on je slabý čaj? On, on, a jediné, čo, prečo ho oni proste budú voliť, lebo sú homosexuáli a budú zrovnoprávnení. A to je celé vlastne, toto je to, čo chceme akože pre budúcnosť, ja to nechápem fakt. Tá vaša iniciatíva, deti vám nedáme, že vy budete chodiť po školách alebo robiť nejaké semináre, ako to bude fungovať? No v prvom rade to musíme zobrať nejak globálne, takže v prvom rade podporujeme tých ľudí, ktorí sa starajú o tie deti. A že si ich čiže je už, uh -huh. Áno, čiže či, či, či už čo sa týka vzdelávania alebo športu a ďalších vecí, Takže v prvom rade to zosieťujeme a podporujeme týchto ľudí a potom sa môžeme venovať ďalej, lebo takto každý to robí sám. Vznikla taká alternatívna škola, taká alternatívna škola, ďalší tréner sa chytí a zo svojho času si odkrojí a venuje sa deťom, ktoré na to nemajú peniaze, dajme tomu rodičia. Týchto ľudí proste treba hlavne podporiť Štefana Havlíka teraz? Ktorý s tebou je spolu v tom, že sa venuje deťom? Spolu so Števkom no. so Havlíkom sa sme to založili, áno. Ale je tam kopec ľudí aj okolo nás a stále sa pridávajú a píšu a ozývajú sa, pretože veľa ľudí chápe, že tieto útoky sú cielené na deti a proste treba ich chrániť. Tvoji kolegovia z hudobnej branže. Tým kocijnovnej majú takú pesničku, že chýbajú nám elity. Súhlasíš s tým, že na Slovensku chýbajú elity? Podľa mňa tu máme dosť, dosť kvalitných ľudí, uh, takže len... Ich prebudiť. Prebudiť ich a hlavne tá podpora tej druhej strany je veľmi silná. Ale zase je to iba o peniazoch. Ja verím tomu, že čistou energiou keď sa tí ľudia už prestanú báť a začnú sa nejak aktivizovať, tak čistou energiou to bude o mnoho silnejšie. Tak sa aj tvoja iniciatíva, nie? Prebudený alebo neprebudený? Ako sa to volalo? Aj to. to je. <laughs> Iniciatíva Prebudený, áno, to sme chodili po Slovensku a sme vlastne, ešte nikto nevedel, čo sa všetko bude diať, čo nás čaká, tak sme chodili po Slovensku a sme sa stretávali s ľuďmi a bola akože účasť bola naozaj vysoká, to som bol prekvapený. Na to, že sme prišli a sme si povedali, že vlastne nemáme vám čo dať, nemáme vám čo ponúknuť, dôležité je medzi sebou komunikovať, poznať sa, informovať sa a spolupracovať. Tak akože fakt sme v Bratislave sme mali myslím, že nejakých 150 ľudí to sme boli Banská Bystrica, Košice, tam po nejakých 60, akože to som bol veľmi milo prekvapený. Pretože aj tí ľudia vtedy nevedeli, že čo nás čaká, čo majú robiť, oni proste vôbec nevedeli. Uh, ty si nahral viacej pesniček, ale jedna taká, čo asi najviac prerazila v uplynulej dobe bola, ktorá sa nazýva pesnička, ktorá sa nazýva pozitívne myslenie. Uh, čo ťa k tomu motivovalo a keby si mohol skratke povedať, že o čom je? Určite áno, pozitívne myslenie som to naspieval aj česky, aj slovenský, pretože keby som vedel, tak to naspievam aj nemecky, aj taliansky, aj v každom jazyku. A je to vlastne výsmech všetkých tých agent a tých nariadení, ktoré sa tu rozoberali, rozoberali ako na ja neviem, kúrenie na 17 stupňov. No, ďalej tá diagnoza F64, a, a, podobne. Takže som si tak povedal, že keď sa na to nebudeme pozerať tak pozitívne a že sa na to zasmejeme, tak sa tu potom proste zblázíme z toho. Ako vnímaš, že Hnutie Republika je dosť handik čo sa týka toho mediálneho priestoru, jednak pozývania do relácií v mainstreame, ale potom aj, či to nebude ako podpásovky, keď uh, Kultúr mal svoju reláciu dosť úspešnú na YouTube, bolo tam nejakých 44 tisíc followerov, zrušili to, takisto zrušili nedávno uh, Kultúr blog na TikToku. Uh, ako to vnímaš? Nie, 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 je to nerovnosť zbraní v tom uh, predvolebnom boji? Pozrite sa, toto je tá demokracia, keď e, teraz napríklad senátor americký za demokratov Bob, Bob Menendez sa volá, vystúpil a povedal, že treba na tom Slovensku meta by mala zasiahnuť a všetko cenzurovať. Demokrat, hej? Demokrat povedal, že treba americký senátor, že treba na Slovensku cenzurovať. O čo sa tu rozprávame, však tu je strašná cenzúra. Že oni nás tu nám trestajú, však ja akože non-stop bojujem s tým, že mám non-stop obmedzenia. Mne to ani nikdy neskončilo. Na sociálnej sieti? Všade, na všetkých. No. Uh -huh. Teraz nedávno som si urobil TikTok a ja tam proste pridám nevinné video a hneď mám, že porušenie zásad. Fakt, ja to, ja to nechápem. Iní majú tie isté videá. Dajme tomu poviem príklad, že vtipné video Matovič Kaliňák, kde sú zostrihané ešte ďalšie zábery, akože takých tých vtipných ľudí. Mne, to, ja to mám porušenie zásad. Ja pridám svoje video, reálne čo sa stalo, že teraz slovenský kamionista zostal vysieť na Ukrajine na hraniciach a nechcú opustiť domov. Porušenie zásad. Ja hoci čo urobím, porušenie zásad. A na Facebooku ja tam mám normálne, že obmedzenia, to otvoríš a ja tam mám, ja ani neviem, ja tam mám taký zoznam, že ja sa divím, že ešte ja mám Facebook. To sme akože cenzurovaní sme všetci a toto, čo sa týka kultúrblogu a ďalších týchto zrušených kanálov, však v ústave je jedna krásna veta, cenzúra sa zakazuje. O čom sa rozprávame tu sa, ale od začiatku, od 2020, odkedy nastúpil Matovič, sa tu porušuje úplne všetko. Ako si vnímal, keď už si teda spomínal ten konflikt Matoviča s, s Robertom Kaliňákom, aj, aj tie mainstreamové ako písali, že kto zo smeru útočil, pritom prvý evidentne útočil Matovič tým kopancom. Uh, vás často nálepkujú, že bytkári a ja neviem čo náckovia. Ale uh, ako, ako, patrí toto podľa teba do politiky, takéto veci? A kto to tu priniesol, tie je druhá vec. No, ďalšia vec je, že Matovič s týmto začal robiť kampaň. Ešte pred voľbami, ktoré vyhral. A vtedy mu to fungovalo. Takže on pokračuje ďalej. Ale ako, ako, ako sa postaviť k človeku, ktorý zneužíva tlačovky iných strán, kde sa postaví ja neviem, pred tými voľbami 2020, na tlačovku s papierom a s nejakými úražkami, teraz tam dojde s autom a s mikrofónom a s reprakmi. Teraz ja neviem, že ja si tak predstavím, že keby som to bol že tak čo spravím, tak zbalím tlačovku, poviem medián, že sorry, tak tak je tu Matovič a kričí, tak, to však to je, ale to je... To, to, to nie je nie asi cesta, nejaká... že zláknúť sa ho a zbaliť. No však hm. určite nie, ale že toto je toto, akú kultúru tu on, alebo nekultúru on zaviedol toto patrí do politiky? Toto je akože líder, ktorý sa prezentuje, že on jediný teda vyvedie Slovensko z temnoty? Lebo to bolo v priebehu troch tri incidenty. Bola tá tlačová konferencia Smeru, potom prišiel na meeting hlasu, kde hulakal ano. v Trnave a potom deň na to bol ten jeho nejaký kandidát, ten kickboxer Petržalke, kde hulákali s tými megafónmi medzi panelákmi a nejaký tam došiel sused a sa stiažoval ano. a on mu tam vypalil nejaké dve, čo podľa mňa neboli otcovské, lebo to bol... Pesťou. to nebola, že facka otcovská. Určite takže ako keby fakt potrebovali rozvírovať hladinu takýmito vecami a potom sa dali do úlohy obete, že my sme tí, ktorí sa len bránia. On sem priniesol strašnú nekultúru. Slovensko potrebuje stabilitu, ne blázna, ktorý bude chodiť po ulici a kričať. To je... on, by to, on, by, on by to mal mať normálne zakazané. Aj každý proste, ktorý takto vystupuje, čo to je, čo to je za politika? On nás bude prezentovať vo svete alebo prezentoval nás? O, oh live, oh no. A všetky tieto, to je ako, že to je, to je, na hamba. Toto nepatrí ani, ani nikam do ne? to je, to je, to je, ani nikam to je, to do politiky. Uh, tvoj to štýl bol obrátení než normálni ľudia, lebo vy ste vlastne koncertovali po nociach, vy ste mali dosť veľa šnúr, nabitých šnúr, vy ste mali za deň aj 2-3 koncerty, končili ste často nad ránom, ste to mali vyslovene odmakané s ľuďmi, čiže možno ten koncept je tam podobný, ten kontakt s ľuďmi v regiónoch a nielen na Slovensku, v Čechách. vieš si predstaviť, že teda by si zrazu sedel v parlamente, neviem, od 9. do 19. a nemohol nikde odtiaľ odísť a hlasovať ako povie strana. Vieš si to predstaviť? Tak ja určite, akože, keď sa, keď sa rozprávame o tej stranickej poslušnosti, ja viem, prečo som vstupoval do politiky, alebo prečo som sa dal na túto dráhu, Ja nehľadám prácu. Ja chcem proste niečo urobiť. Takže tam, akože, keď to bude, keď to bude fungovať na báze toho programu, ktoré hnutie republika urobilo, tak ja som s tým úplne v poriadku. Ale ako náhle sa tam vykročí z toho, že to nebudem s tým súhlasiť, lebo sa mi to nebude zdať dosť proslovenské, tak ja určite za to hlasovať nebudem. Skôr som myslel, že sa prepneš toho nočného prúdu na denný prúd. Tak dnes musíme proste všetci niečo obetovať. A čím teda, čo by bola taká tvoja sféra, ktoré by si sa chcel nadalej venovať po voľbách? Ja som strašný psíčkar. Takže určite sa mi nepačí, ako žijú celkovo aj v tých osadách, aj tie deti, aj všetko. Ono je tu veľmi ťažko povedať, lebo som bývalý športovec, vidím kultúra, ako upadá, tým, že som robil... Kultúra, teda rúdobnej... Kultúráky po regionoch. No, to je akože ťažko povedať. Ja som si istý, že nejaký ten svoj smer, kde budem prínosom, si určite nájdem. Miro, tak ďakujem ti pekne, že si prišiel do relácie a držím ti palce. Ja ďakujem za rozhovor.